Ahojte, decká. Volám sa Šťukes a som vypínač v izbičke mojej kamarátky Katky. Celé dni si tak sedím na stene a vidím, ako Katka zbytočne míňa energiu. Povedal som si dosť a rozhodol som sa naučiť Katku šetriť. A rovno to naučím aj vás. Čo poviete? Tak, deti, poďme na to. Ahoj, kamarátor radiátor. Zdá sa mi, že si dnes dáky odpálený. Hej, lebo Katka ma nevypla a musím kúriť, aj keď tu so mnou nie je. To je mi ľúto, kamarátor radiátor. Milé deti, keď idete preč z domu na víkend alebo na viac dní, nezabudnite si v izbičke stíšiť radiátor, aby nekúril nadarmo. Radiátor zapnite, až keď sa znova vrátite domov. Tak čaute a nezabudnite, čo sme sa spolu naučili.